Určite ste si aj vy všimli, že ak sa zdôverujete rôznym ľuďom s niečím pre vás veľmi osobným, hlbokým, alebo s niečím, čo vás veľmi trápi, rôzni ľudia majú rôzne reakcie. Prečo to je? Predstavme si to naše telo a tú našu pomyslenú auru, čo je vlastne nejaký náš osobný priestor. Tento náš priestor má v sebe uložené rôzne viac či menej preliečené alebo pochopené traumy, bolesti, puklinky, trhlinky. A teraz, keď k nám niekto príde a žiada nás o pomoc, tak ak sme zvyknutí pracovať so sebou, ak si ten priestor v nás poctivo čistíme, tak sme schopní ponúknuť ten náš prečistený priestor, tú našu vyliečenú časť tomu človeku, ktorý potrebuje našu pomoc, empatiu, porozumenie, lásku. Ak je ale náš priestor zašpinený, no ak sme natlakovaní, nešťastní, tak potom, keď k nám niekto príde a sa nám s niečím zdôverí, nás samých to môže vyrušiť tak, že dokonca tomu človeku ešte ublížime nejakou blbou poznámkou, kritikou alebo súdom, neporozumením. Preto je veľmi dôležité, za kým idete, ak vás niečo trápi, ak vás niečo bolí. Pretože nie každý je vám schopný ponúknuť ten priestor, ktorý potrebujete.